Milé deti, rady sa zabávate. Ale chceli by ste sa naučiť aj niečo nové. No tak dobre. Dúfam, že to vyjde. Tu sú hviezdy dnešného duelu junior. Super! Už na jeseň vás čaká víkendové pásmo Karavan. Neuveriteľné. V ktorom spoznáte Paddingtona a jeho dobrodružstvá. Ups. A zistíte, že bol raz jeden život. Aj mne sa to páčilo. Mali by sme si to zopakovať. Tešiť sa môžete aj na nové relácie RTVS ako Čekyho hudobný labák, Duel junior, To sú veci a ďalšie skvelé novinky. Detský super víkend na jednotke.